Je použitý jedlý olej nebezpečným odpadom? Mnohí si pomyslia, že nie a šup s ním rovno do výlevky. A veru nerobia dobre. Veď už deci takéhoto oleja dokáže znečistiť niekoľko tisíc litrov vody. A navyše, aj takýto olej sa dá zhodnotiť. Aj tento rok magistrát hlavného mesta Bratislava za súčinnosti s mestskou časťou Devínska Nová Ves uskutoční zber komunálnych odpadov z domácností s obsahom škodlivých látok. Tento rok bude zber odpadu z domácnosti s obsahom škodlivín prebiehať v Devínskej Novej Vsi v dvoch termínoch. V septembri 22. 9. od 9. do 13. obvykle na troch miestach, na Opletalovej ulici pred železničnou stanicou, na Istrijskej ulici, na parkovisku pred bývalou poštou a na Eisnerovej ulici pod terasou Milana Márečka. Všetky ostatné potrebné informácie máme zverejnené aj na našej webovej stránke. Ďalší termín pre tých, ktorí by toto nestihli, je 6.10. od 10.30 do 12.30 na jednom mieste len, ktoré sa nachádza na Istrijskej ulici na parkovisku. Len pre ilustráciu pridáme niekoľko čísiel. Všetky sa budú týkať odpadu a nášho hlavného mesta. Bratislava v roku 2017 vyprodukovala 161 975 tón odpadu. Z toho najväčší objem tvoril zmesový komunálny odpad. Nasledoval objemný odpad, stavebný odpad, papier a lepenka, sklo a plasty. Aký druh odpadu vlastne môžu občania priniesť? Čiže občania mestskej časti Devínska Nová Ves môžu priniesť komunálny odpad s obsahom škodlivých látok. Sú to napríklad staré elektrospotrebiče, ako sú chladničky, staré televízory, rádia. Takisto sú to staré farby, oleje opotrebované, najmä motorové, prevodové, obaly od škodlivín, rôzne obaly od farieb, od olejov a takisto. Napríklad aj žiarivky môžu priniesť a v podstate celý sortiment týchto odpadov je na webovej stránke mestskej časti napísané, takže ľudia si tam nájdu informácie. Do zmesového komunálneho odpadu, teda do čierneho kontajnera, patrí odpad z výšok po vytriedení, bioodpad z domácnosti a kuchyne, kovové obaly a konzervy, obaly od vajíčok, rolky od toaletného papiera, použité papierové vreckovky a utierky. Do čiernych nádob nepatrí neznečistený papier, plast, sklo, bioodpad zo záhrad a zelene, kamene a zemina, uhynuté zvieratá, objemný odpad, stavebný odpad, horúci popol, horľavý a výbušný odpad, nebezpečný odpad. Aký druh odpadu by občania na takéto zberné miesta nemali priniesť? Nesmie to byť samozrejme odpad z nejakej podnikateľskej činnosti. Naozaj sa jedná o službu obyvateľom, čiže v obmedzenej miere treba prinášať tieto nespotrebované tekuté nebezpečné odpady a aj tie spotrebiče, naozaj aby to bolo z domácnosti, nie z podnikania. Čo sa ďalej deje s týmto odpadom? Zmesový komunálny odpad je odvážaný do spaľovne odpadu, kde je energeticky zhodnotený, čo v praxi znamená, že sa spáli. Spaľovaním odpadu sa vyrába teplo a elektrická energia, ktorá je ďalej predávaná a distribuovaná do približne 20 tisíc bratislavských domácností. Tento odpad naša spoločnosť odvezie na naše zariadenie na zber odpadu. Tam sa vytriedí na jednotlivé zložky týchto odpadov a následne odpad v podstate prevezieme k iným spoločnosťam, našim partnerom, kde sa odpad buď spracuje, zhodnotí, alebo sa zneškodní napríklad na skladke nebezpečného odpadu. Veríme, že aj toto je cesta, ako mať našu Devínsku ešte krajšiu.